Že kam pôjdeme ísť? Ale niekde sa pať kartami. Ježiš, počkaj, však bola, ako sa mi to pokazilo. Ja mám toľko hotovosti, blazem, čo si? Ale nie forintov. Jura, to žmurk. Azijská hnedá obu. Mňam! Ježiš, to som dlho nemala už. Dám si. To je takéto uho. Rakety na farme. Dobre, tak sme sa asi najedli už. Ale keď sa vás pýtajú, tak len to poviem v slovenčine. Poprosím, rakety na farme. Co to vy tam máte? Azijská hnedá obu. Konfitovaný bez obmedzení. Roleta. Na to si dám. Jediné, čo sa tu preloží, je grécky šalát a na ten chuť zrovna nemám. Koľko ľudí chodí na akciu? Čo sme v Holandsku? A ty nekúkaj nám, nakúkaj na parking. To vyzerá, že ideme niekomu do domu, a ne na obed. Tuto to podľa mňa bude. To čo je tu plné auta, hej? To je plné parkovisko. Môj ty ďaďo. Tu je jedno voľné. Čistý výber. Ešte raz, jak tu budeš papať? Jak pes. Ale my budeme tu bývať. Ešte sa nesmej. My budeme tam bývať so Zárou. A keď budeme mať dúfať, tak nám zaklopel. Budeme mať dúfať potom na hlavy. Keď budem s týmto mopolcom. Ja viem, ale však, že by bol ten istý oný, koľko? To nevedem. To naše. Tak ty si iba volala a my nemáme ubytko. Nebude. No a zase zamknutá. Hej, tam sme mali bývať, ale pani sa trošku odžubala, tak bývame tu. A tu budú babi. Strašne to smrdí Fú, ako je tu, odstok. strašne, je tu kandel. Je tu kandel. Preto som aj hovorila, že No, tu sa budú. Ado. Ado, to budeš ty. Ado. Ty si taký rád, takže Zimu tu máte. S čím to má? Počkaj, však ale tu nemá číselka. To nejak nestojí. Točí sa to furt dokola. Ja som vodoinštalátérka. Ale vedľa tu si zima. Poďme ku nám. Tak je napíš, že ani nejde kúrenie, ani nič. Ešte si máme havidu. A toto je čo? Čo tu máš nastavený 14,5 stupňa, tak To bude asi fíno. tak bude by ti tu nebola zima. Tak daj rovno 25, alebo 30, nech sa to rýchlo vykúri. 30 stupňov. Nech len. Tak to bolo z okna, že to plavka. Jeden je. A to sa vlastne dáva každému jednému človeku v týme. Hej. A my vieme, koľko je, či to máme No odhadovať. je ich okolo 80, myslím, ale však dosť... Tak jedno si nechám potom. Za odmenu, že som to robila. Prvé meno je moje, druhé meno Pia. Keď naskočím na beat, je to čistá fantázia. Čakala som tam teraz, nič som nerobila. Teraz nahráme spolu s mojím tatom do štúdia. Neviem, či to vyzerá. Asi. Daj to sem. Okay. Hi. Good luck. Zrobí si neprdolom, keď sa tak prehne do nosu. Však mám bus. Na jeden ti to nestačí jedin? Ne. Ceremonie. Všetci sú už nastúpení Slováci a Slovenci poslední. Proteínovú tyčinku. No, proteíny nám treba, aby Aňa zvládala natáčať dvojmo. Mala na dve proteínové. Rozumieme sa. Mám obidva dobré. A aj si mávala z tú vlajku. Máme na 1. mája. Babu vypije. Kaší, kaší. Čo to máš ani dobre, ne? Dobre to je, ne? Aďa, nesúhlasíš. Čierny pelandrak minus? No, inside is caramel, but outside
Mikuláš ti donese tuším. Hej, mama. Ja som posluchala, prečo mi ma nosí tak. A vidíte, aká spokojná. To máš odkiaľ? To máš tam? Aha. Mača. Tak pozri, ja si to vynahradím, chceš použiť? Neviem. Ale nemám čo. Máš tu mače, či to máš nejaké kaktusové? Poďte to iba KitKat. Mama to je rozhodne. Ty už nedôveruje. Ja nedôverujem iným krajinám. Ako je ten trochu cíti ten čaj? To je fakt mača? Aha. Aha. Toto je súťaž o najhoršie sladkosti, alebo? A kde sa ešte nestotožnila s tým cukríkom. Nemáš jaký zase? Je proste tvrdá lentilka, ale hnusná. To je celú? Počkaj, ja ti dám. Nechcem celú. Ale šparátka to nie. To je pravda, je iný. Dostala si ho, ne? Toto? Statal tu nebol, nie je dobre. Ne. Tá líkorica. Môže si ju vyšpiať. Čo to máš? Páratka. A to sú... To je, keby sa ti zasekne ten pelandrak medzi zubami. Všetko čúchané, ako už sa bol. Chceš to dojať, prosím. Prosím. Také to nekúpim. Ne. Idú sa fotiť a vymýšľajú. Photoshopom tam dáte dievčatá, alebo čo? Oni chodia. Vicky, to lízatko si nechceš vybrať? Víš, Vicky, len malička z Poďte si to viac slova. Nejnož, ja neviem, ja už pečíš. Ale akože asi do boku, lebo tuto ja mám tu palicu. No to je trdelníky. Krásne. DJ, vyhraj! Nie si moc hrdá na svoje songy. Čo na to hovoríš? To není ešte už. Cica malý. Baby. Počku si daj do kamery, rozbije ti hneď one. 500 eur. Prečo si prechádzala pod stolom? Som teda lenivá. Sa malujem pri okne. A není priestor. Zde není prístor navyše. Prístor. Sariko, ako robíš to maslo? Si 15 minút to roztápa. Ale za to máme Chleby. Sára sa nám stará o papaničko. Nemáme sol, ani korene, ani nič. Ani papicu. To je len z lásky. A inak ja to mám opačne. Nemáš? Na ľavej strane. Áno. Neskoro ráno. Ja som chodil na hotelku. 9:26. 9:26, to je Dostaneš mi ty papať, no jasné. Dostaneš. Bye. To je v kostole na neviem, musím ma vyšla, ja som to chcela pobudnúť iba. Ja som šla, neviem, to je v kostole, keď ide, vieš. To sú naše baby. A stoja za kamerou a vytrávajú. Nie, agresívna dnes rána, môžem potvrdiť. Čo? Napevno? Normálne to máme prosím. No, jaká si šikovná. Aspoň, že pekne sa ako vybrať, nie? No. Je pekná. Nie, to je 4-krát odmotáš, Sara. Školovka. To zalepíš o kožu. Neprúdi mi. Čo si blazer? Čak sa ešte rozťahá. Áno, to chce dúchom, lebo to mi zomre ruka. Teraz je piatok. A ide iba hovor, ide dneska Monika. Aj kričíme teraz. Sara, aj kričíme teraz. Dneska potom.
Je v maďarskom Pepku. Či tu máme niečo iné ako my? To nie je aký pekný. Gyere nézzük meg a csajos dolgokat. 4500 forintért. A kicsiknek pedig válasz szimatúróves, csillagmintával és vidám részletekkel. Sara, nechceme si takéto rozbiť? Tam vnútri bude nejaké překvapky. Myslíš? Spravíme si taký oný? Sešel s maskami na ksichte. Čo tam môže byť aspoň? Je to napísané? Nie, to je Dig and Discover. To akože iba rozbiť? Není to pre deti. Máme taký malý technický problém. Nám tu furt pípa a my nevieme, čo máme robiť. A Sara, že stlač test. Stlačala sa, čo to býva ešte viacej. Ale je tam, že do kafre, že budeme platiť. Si teba stlačila raz? Hej. A inak. Není sú tu hrnce. Aha, to nemôžem. Není sú tu hrnce, takže varíme a všetko robíme na pavici. Ale chvála Bohu, Sara je žienka domáca, šikovná, takže nám navarí z ničoho nečo. My tu máme pambicu. Áno, inak susedia alias Viki, Aďa a Melisa nemajú ani pambicu, takže ešte šerujeme aj pambicu. Nie! A kúkajte tam Miša, toto je jediné, čo máme. A oni majú, vieš, koľko tanierov majú oni? Kúkaj tu, jaké by sme tu mali robiť hostinu. Hlavne, že nič iné tu nemá. Ale my tie whisky napríklad máme iba 2, a oni majú asi 6. Sari, čo sa ti to stalo? Druhýkrát mi to padlo inak. Kde sú pre toaletek, prosím ťa? Ty tam zasyne? Fúr mi rozkazuje, akože nechcem sa sťažovať, takto verejne. Hovorím, prosím ťa. No fúr mi hovorí, že musím niečo to bola kofina hlava. Moje zlatá. Ale mne tak to nepovie, keď sa buchnem. A mne seba vysme. Sorry. Tak pucuj. Kypí, tu je ako kypí. Vyhodnotenie Hilvorku. To poznámok. Som sa si nepomenula. Trápny akože. My sa sem došli iba na telefónoch hrať. Ako na slabšie. Paladina kapka. To je taká čo? Aký si škále. Keď robíš toto? Dobre, Uno bereme. Ideme hrať, ideme všetkých poraziť. Budú plakať. Keď máš nejakú kartu. Aj tu je Uno, aha. Posledná chvíľa výmena, dáme no mercy, plus 10, budem nemilosrdná. Sara, čo budeš robiť? No, dúfam, že vyhrávať. Budeme plakať a ja dúfam, že karty si budem zobrať domov, než ich do odhnevu roztrha, lebo dlží mi 12 € potom. Akože nesúhlasím. Á, pozri sa. Jaké Christmas edition. Pitky. Daj polku. Sandra, neodreš si prst. Telefón ďalej. Čo, jeden prst, môj detko má tiež iba 9 prstov. za chvíľu, ak vzdielne. Nezapáli sa, to tak nefunguje. No a presne preto toto nerežím, lebo teraz režím 2 one. Teraz sa musíš stretnúť. Pozor na ruku. Dobre. To už ide. Na tej postele. To už ide. Neboj, však už je orálne. Počkaj, to už poďme. Ne, tahaj to, počkaj. Tak.
Zapala Hlavne. tak to dobre. Poď. Tvár sa. Tak. On si tak stala, keď nesla vlajku. Našla rozosmieval a znova. To není úplne odhodláme. Tam som mala spať, aby si vedeli, ale som budem spať tu. Lebo táto ma včera vytlačila v noci. Ty ma vytlač? Áno. Sara, koľko ti toto už aj účinkuje tá maska? To už nepomohlo. Čo ty môj ty, keď mi nevýhrný si netrafila? Sara, nebudeme takto spať, ak sa dosere. Jak to voní? Môžem čuchnúť ti na tvár? Alebo budem očuť ruky. Ruchy? Tuto to nemáš dobre. To nevadí. Však ale tuto budeš mať vrásky. Človek nefunguje som. Dobre. Nemáš Musíš ma dobre. toľko natáčať. Hovorím, či to nemáš dobre. Nevadí. Dobre. Dobre. Dobre, Sara, nejdeš takto spať, čo si domov. Dobre, nejde. Rozhodli, ja si idem dať ešte masku, hej? A neplakala som. Mala som sprche. Som ty vyzeráš, ako mŕtvola. Ja už som najradšej umrela. Vyzeráš, keby ti zlepli kožu, dali nejakú novú, aby si ona. Podaj by. To sme mali byť Vysandra, keď sme si kúpili toho konia. Tak by som mala nevyskočila. Mám, že si myslím si poďka tú prvú nohu, druhú by som prohodila takú papula, čo by som hodila jak nikdy. Ja som by to preskočila. Ja som, že ne. To má vysoko, mám sa, jak to má vysoko. Skoro meter jebeči. Povedal som sa, že moji psi nestávajú moc na posteli. Nie. Nie. Maska z Lidla. Dobrú. Funguje to tu tak, že štvrtok sú tréningy. Každý člen týmu má 5 minút na svoj tréning, aby si rozložil plochu, vyskúšal, potrénoval so psom. Následne v piatok ide hill work, v sobotu freestyle a v nedeľu idú juniori plus zvyšok hill worku a freestylu top 10. Každý člen týmu môže trénovať iba vo štvrtok, potom sa na plochu dostane teda až keď ide súťažiť. Top 10 si chodí a losuje lístočky, koľkaté pôjde poradí v tú nedeľu. Samozrejme, prvé sú najhoršie, posledné sú najlepšie, lebo tuto, lebo náhodou bude sa mať maska. Nie. Jak to ja spravím? Každý sme mali niečo no to ja takto je. Ja si musím dať dole rýchle. Mega stretchy. Takto ja som. Počkaj, vyzerá to divné, ale ja mám termoprávno. Ale povedz ešte, že som stretching. Jasné! Ja vieš, čo viem? Jak sa povie husenica? Jak sa povie husenica po anglicky? Povedzte mi, jak to She knows how to do the worm. I think you should use it in the next routine. Please do it.
Bude Ivo. No, ja mám šmík. Oj, ty, a kde sa aj moja vznikajú? Ukáž. Môžem môžem? Moje, môžeš to. Koľko máš vo mňa? Maličko, dobre. Ty kokos. Dobre. Máte tak A zase Sandra. také si už nevládam ani o pomyslo. Ja som videla iba dvere. Kedy končia. No, duchu stračím. To sa jedno najpostaví. Čo budem saldo? Kúkaj. Vytič. Ale to nebude dobre, počkaj. Keď to spraví, ja sa s tu nebavím. Asi áno. No? Druhá? Som kúkala, či odchádza, víš? Za vampíra. To viem a nevieš spraviť one. To ne. Počka, to jak si... Slow motion. Slowly. Ty kokos, počkaj, však aj takto... To Jason si... To Jason si uváda. Haló. Z vonkajšej strany. Mela, to zvnútra dala. Vieš mi tanec? Diečku. To? Ja utekala. Ja vám hovorím, že ma pani. Toto nedám. Ja v tom veku som sa ľudí som bola. Ja sa nezvínem. Máte špínu pod mojej. Dajte niekto ten vákuš. Ja som skončila. Špínu. Kačík. Už aj pelikánu sa chodí bojí. To je plavediak. Ale to ja by som sa bala, vyzerá dosť škaredo. Hanna Horvátová Maja. Dobre, Eliša je prvá.